Oznámenie číslo 8727. 16. januára 1964. Pri náboženskom prenasledovaní sa musí učiniť otvorené vyznanie. Každý jeden z vás, kto na sebe prežijete čas prenasledovania vierovyznania, budete vystavení následkom vášho výberu, keď sa budete musieť rozhodnúť, či budete so mnou, alebo proti mne. Lebo budete musieť urobiť otvorené vyznanie, čo znamená, že buď ma úplne zapriete, alebo sa jednoznačne postavíte ku mne. A keď by vás potom brutálnymi prostriedkami nútili k rozhodnutiu, tak sa budete báť, ak nebude dostatočne silná vaša viera vo mňa, pričom vaša úplná dôvera vo mňa vás vždy ochráni a nedopustím, aby ste sa vo svojej viere sklamali. Práve cez toto prenasledovanie vierovyznania sa musíte ešte pred koncom prebojovať, lebo práve vtedy nastane oddeľovanie kozlov od oviec, kedy sa práve počas tohto vyčlení húv mojich, ktorých môj odporca nebol schopný zastrašiť, lebo ich viera je živá a nie sú len formálnymi kresťanmi, ktorí ma ľahko zaprú v poslednom boji. Hoci odporcové donúcovacie opatrenia naberú takú formu, že aj niektorí moji budú zvažovať, že sa mu podriadia, ak budú chcieť prežiť. Ale koho viera je živá, ten vie, že u mňa je všetko možné, že ja ľudí aj mimo zákona viem udržať, lebo mne nič nie je nemožné, pričom ja ani voči veriacim nepoužívam žiadne donúcovanie. Ale na žiadny kompromis nesmiete pristúpiť, aby ste neverili tomu, že bude stačiť, ak ma len v srdci podržíte, ale navonok ma akože zapriete. Lebo ja od vás požadujem, aby ste ma pred svetom verejne vyznali, aby som aj ja vás mohol verejne vyznať v ríši posmrtného života. Nezvyčajným počínaním môjho odporcu je to, ako sa domnieva, že zruší platnosť môjho pánstva a moci. Toto bude súčasne aj ten časový okamih, kedy mu bude odňatá všetka moc, keďže ju používa len na činnosť proti mne a ako náhle teda bude chcieť toto učiniť, prekročí svoju právomoc. Budete vtedy potrebovať veľmi veľa sily. Avšak u mojím bude táto sila prúdiť, lebo títo svoju silu získavajú zo svojej silnej viery, mňa majú za stále prítomného a táto ich istota a nepochybnosť im tiež dá schopnosť k otvorenému vystúpeniu pre mňa a pre moje meno. Aj keď budú útoky tak silné, opatrenia tak brutálne, tak s mojou podporou budete vedieť všetko zniesť, lebo vás neopustím, len chcite vytrvať až do konca. Viem, koľko ste schopní vydržať a primerane ku tomu vás obkolesia moji anjeli, ktorí vás budú ochraňovať v tomto poslednom boji. Len sa neodajte seba klamu, že mne stačí, keď ma vyznáte iba v srdci, lebo o vašej živej viere vo mňa musíte urobiť také vyznanie, ktorého sú vždy schopní len moji, ktorých viera sa stane živým jedine skrze život v láske. Ale kto je iba formálnym kresťanom, kto žije bez lásky, aj keď je členom nejakej kresťanskej organizácie, ten sa utopí v pochybnostiach, či jeho doterajšia viera a zmýšľanie zodpovedali pravde a veľmi rýchlo pristúpi na to, že kvôli pozemským výhodám sa zriekne svojej viery. Toto bude najväčšie pokušenie, aké kedy ľudia budú musieť zniesť. Že im všetko zoberú, čo je k životu nutné, keď ostanú mne verní a na druhej strane, všetko dostanú a získajú svetské prednosti, keď ma zaprú, čo väčšine ani nepadne za ťažko, lebo ich viera ešte nebola živá a preto sa pred nimi ešte všetko to duchovno javilo ako niečo neisté. Lebo môj odporca sa rozumie tomu, ako poprekrúcať a skomoliť duchovné súvislosti a chýbajúca láska u ľudí so sebou súčasne prináša ich neschopnosť rozpoznávať a rozlišovať. Ľudia bez rozmýšľania odovzdajú, čoho boli doteraz vlastníkmi, mŕtve kresťanstvo, a ešte viacej sa otočia ku svetu,
čo im poskytne hojnú náhradu za to, čo odovzdali. A práve vtedy sa udeje ich oddelenie, lebo vtedy budú už len dva tábory. Ľudia, ktorí seba úplne oddajú mne a ktorí zjavne budú užívať moju ochranu, a jedna armáda neveriacich ľudí, patriaca môjmu odporcovi, ktorí zakrátko zažijú aj posledný súd, čo toto prenasledovanie viery na zemi dokončí. Vtedy ja sám prídem, aby som odniesol mojich a aby som pretvoril povrch zeme, čo ale pre tých ľudí, ktorí v poslednom boji na zemi utrpia porážku, bude znamenať opätovnú zviazanosť s hmotou. Amen.